Pre tých, ktorí nepochopili túto dobu, je rok 2021. S pozdravom pre vás City Boys Kamil a môj kamarát Akadu B. Zobuďte sa. Každý túži po bohatstve, no z neba mu nie je dané, pretože si za peniaze charakter svoj nekúpi. Ale bez kekel. Každý druhý sa tak chová, na rodinu nepozerá. Pekné slova si nepovedia, zlá krv sa rozosieva. Stále kričíte, to sú tlaky. Uznávate somariny, ako na nebi mraky. Stále kričíte, to sú tlaky. Uznávate somariny, ako na